Veľa snehu. Sosna. Sosna končí. Zamknutá, že? Ešte tej strany vyskúšame. Minus 5. Ale čerstvý je tu krásne, fajné. No vidíš, je to rozbité. Ty kokos, ja som to vedel, že to takto bude. Až je to horšie a horšie. Pozri, kúpeľka. Som zvedavý, tú kúpeľku, jak vyzerá. Si robí srandu. Ty kokos. Už je to všetko vykradnuté, hej. Hajzal rozbitý. Už ani exit nefunguje. Červený. Zelený, jak svietilo. Tu sme išli dozadu, ne? Tu boli veci. Chujovina. Všetko rozkradajú tí ľudia, tí kokos. A radiátory už chýbajú. To je také, natočíš video a potom to zverejníš na YouTube, konec. A rozkradajú jak sardinky, ty kokos. Neznášam tých ľudí, ty vole, čo to robia. Tu boli ešte také umývadla prichystané. Idem sa pozrieť, že či tu sú stále. Toto bolo aj predtým, ale tu no. Hej, toto stále ostalo ešte. Stoly vyvracené. Vôbec nevážia nič tí ľudia, ty kokos. Tu už si takto obklad nachystal. Ty kokos, poď pozri tu na.